Stropkov je plný talentov, o tom určite vy viete svoje, určite viac ako ja, a ja sa teším, že sa dnes o tom presvedčím na vlastné oči, na vlastné uši. Už o chvíľočku nás všetkých svojim umením príde potešiť ďalšia mladá, krásna slečna, Timotea Javoronková, ktorá je vyhlásenou speváčkou. Spieva a reprezentuje nielen svoju školu, ale aj toto mesto na rôznych hudobných prehliadkách, hudobných festivaloch, napríklad Spevy môjho rodu alebo Makovická struna. Timotea nepríde sama, bude ju sprevádzať ďalší sympatický mladík, Kamil Keselica, a predstaví sa svojou zbierkou alebo svojou kyticou nádherných rusínskych piesní. Timotea, nech sa páči.
Vojťakovej. Rozvíjať sa šumí rúža na jasnom slnečku. Manželani spevali ku svojim srdečku. Pomínenou krajická jadáme koho. A mi nese potišania vo srdca mojho. Štyri roky svitom ľudil daleko čučení. Krásny rusínsky pár. Rozihrali vás? Inšpirovali? To je skvelé, pretože aj vy si samozrejme môžete takto zaspievať obľúbené, krásne rusínske piesne, ktoré mimochodom tu budú ešte v rôznych podaniach, respektíve aj ich námety, ich duch tu bude určite cítiť v priebehu celého dnešného plesu.